Bum, ihan haaruvalla. Tiivoa. Zachytin to. Pilot is okay, but that horse is not. Keep the wings level. Left rudder, full left rudder, full left rudder, full left rudder. Flare up. Aleksik, Alex. Alex. And attention to detail. Spí. How could something like this happen? Je Však je na unavený. tom Slovensku dobre. A len sa každý pchá do toho Anglicka, ne? Keby len do Anglicka. Dostala už balík. Áno. No veď. Včera. A veď ani sme tam všetko neposlali, čo sme chceli. No a Veď prečo to ste tam- Veď neposlali? to tam nevošlo. No tak si mala poslať ešte jeden. No áno, a čo si Veď myslíš, ja že jej to je? práve hovorím, Ale len, že takú prestaň. maličkú krabičku kúpim a tam jej pošlem. Prestaň, však to je drahé. Akože. Prestaň. Nejaké. Ja som ti dala. Dá, ale áno. Len hovorím, že by som jej poslala. Ja, Milčinko, no, ja poviem ti tak, jak je skoro som spadla tam na tej farebnej hlad a na tom trošku Však snehu. toľko snehu, čo je teraz. Vieš čo, tak ma rameno boli, jak ten vozík ťahá. No veď áno. Jajda, ja neviem, prečo sa na to potom neviem. Čo už ideš? Milan ešte 2,5 roka. Čo to je pre teba To teraz ubehne, dva? jak nič. To len tak napredu. No to však sa takú ako, slad, že- nedličku, ale nechce. Milčinko, na to čo aj voláš. Teda paráda, teda paráda. Predstav si. Čo hľadáš v muchni? Čože? Čo hľadáš v muchni? Nehľadám muchy. Ja. No pôjdeme, Milanko. Kam chceš ísť? Aj domov. Domov? Poď Janka, ahoj. Ahoj Janka. A Omur, čau. Jako? Čau. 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 To je ako video? Áno. Aha, ježišmari, môj kríž. Ježišmari. Som dnes Ja som- pozerala aj takú tú, ono, čo som jej poslala, tie rôzne, čo ja nemajú.